To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92. To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92. To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92. To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92. To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92. To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92. To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92. To starosta budem dokedy chcem. Áno? Áno. Tak, Do 100 rokov? Áno, to som prehlásil ešte v 92.